Druhé kolo slovenského pohára vo futbale postavilo proti sebe dvoch liptovských zástupcov, a to domáci liptovský Mikuláš a hosťujúci Ružomberok. Naše kamery na tomto stretnutí nemohli chýbať. Prvý polčas bol od začiatku poznamenaný tlakom hostí a obrannou hrou domácich. V 18. minúte došlo k spornej situácii, keď asistent rozhodcu Weiss neposúdil hráča hostí ako hráča mimo hry. Následné vylúčenie Olejára pobúrilo divákov ešte viac, ale gól hostí na 0-1 akoby domácich vyburcoval a hra sa naopak vyrovnala. Čo sa v kabíne domácich odohrávalo v prestávke, nám priblížil tréner liptovského Mikuláša. Tak táto prestávka bola dosť trošku špecifická, lebo samozrejme od nejakej 18. minúty sme hrali bez vylúčeného hráča a samozrejme proti Ružomberku, ktorý má svoje kvality. V 10 je to veľmi ťažké. Hráča som v podstate nemal čo vytýkať, si myslím, že ten zbytok zápasu odohrali v celku dobre. Škoda, že sme dostali hneď potom vylúčený ten gól. Hráča som upozorňoval na to, aby mali dobrý pohyb, aby si robili dobrú defenzívu a boli trpezliví a čakali na nejakú príležitosť, na nejakú kontru, z ktorej by sme eventuálne mohli dať gól. Tréner hostí Michal Bílek nám rozhovor odmietol, ale na výsledku sa už aj tak nič nezmenilo. Liptovský Mikuláš z pohára vypadol. Najviac však bude mrzieť absencia Olejára v nasledujúcich zápasoch. Z okoličného pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.